Ahojte priatelia, ste na kanáli Willer. Dnes vám ukážem, ako rozmazať tvár vo videu na PC. Mám také video a našou úlohou je rozmazať tú tvár. Klikneme pravým na video a zvolíme kopírovať. Potom ho jednoducho vložíme. Teraz máme dve kópie tohto videa, však vyberieme kópiu, klikneme na efekty a napíšeme Blur. Zvolíme Blur, pridáme ho a rozťahneme na. Spojíme ich. Teraz máme úplne rozmazaný projekt. Pre rozmazanie len tváre vyberieme projekt Masku. Pridáme okrúhlu masku, lebo ide o tvár. Takto to vyzerá narýchlo, ale v skutočnosti to trvá dlhšie, ak chcete presne zakryť tvár. Vidíte, maska sa pohybuje s tvárou. Dá sa to spresniť prechádzaním videa po snímkach. To je všetko, bol s vami Willer. Lajkujte, odoberajte kanál, majte sa, veľa šťastia, dovidenia.